Ahojte, dnes vám predstavujem rastlinu Cistus incanus. Je to rastlina, ktorá má vysoký podiel polyfenolov, to sú látky, ktoré sú proti zápalu, bolesti, teplote v tele. Sú to prírodné antibiotika, čiže rastlinného pôvodu. A mám ich veľmi rada, pretože ma zachránili pred pôrodom, pretože som mala baktériu Staphylococcus aureus a plus Streptococcus aureus. Pomohlo mi to veľmi, pretože dávkovanie týchto kapslí som aplikovala podľa nášho lekára a preto aj postupne viem vám poradiť, keď máte s niečím problém, nejaký zápal v tele napríklad, tak určite vám môžu pomôcť tieto kapsle Cistus. A k tomu máme aj čajík, táto rastlinka je taká divorastúca, je to ker, ktorý má neuveriteľné protizápalové účinky, veľmi vhodné aj pre detičky, aj pre dospelých. Obsahujú vitamín C, takisto okrem iného aj zinok. To znamená, že nemusíte nakupovať inde, máte to všetko v jedných kapsliach. Je to neuveriteľné prírodné antibiotikum, hovorím pre všetkých. Ak máte napríklad aj oslabenú imunitu, alebo ako som povedala, aj ťažkosti charakteru aj tráviaceho, napríklad niekto riešia aj pečeň, žalúdok, mám tu aj pomôcku, jednoducho pôsobí proti vírusom, baktériám a plesňam, čiže nielen na oslabenú imunitu, ale má aj dezinfekčné účinky a veľmi sa nám osvedčilo aj u nás doma, takže doporučujem tento mesiac v skvelej cene, na to akcia, dvojbalenie. A plus na budúce v ďalšom videjku vám ukážem sprej Cistus z tejto rastlinky, perfektný, tiež ma zachránil vo veľa ťažkostiach, či už deti, aj dospelí u nás v rodine. A k tomu máme aj čaj Cistus z tejto unikátnej rastlinky. Takže doporučujem, objednajte si, v prípade otázok ma kontaktujte, rada vám poradím. Pekný deň.